Dobrý deň, žiaci. Menujem sa Vladimír Turan a dnes vám budem prednášať fyziku. Téma dnešnej hodiny je mechanická energia a kinetická energia. Ako chápete pojem energia? Čo znamená, keď v každodennom hovore povieme, že niekto má mnoho energie? To by sme mohli vysvetliť tak, že tá osoba môže vykonať veľkú prácu. Podobne aj vo fyzike, energiu definujeme ako schopnosť telesa vykonať nejakú prácu. Preto si teraz opakujeme, čo je to mechanická práca. Sila koná nejakú prácu len vtedy, keď zmení polohu telesa alebo keď zmení jeho tvar. Energiu označujeme veľkým písmenkom E. Ak vieme, že je energia schopnosť telesa vykonať prácu a vieme, ktorá je jednotka práce, čo si myslíte, ktorú jednotku bude mať energia? Jednotka bude rovnaká, ako je pre prácu. Joule. Energia je skalárna veličina, lebo má len veľkosť. Biliardová guľa, ktorá sa pohybuje, má energiu. Keď sa zrazí s inými guľami, môže zmeniť ich polohu a tak vykoná prácu. Kokosový orech sa nepohybuje, ale sa nachádza na nejakej výške vzhľadom na zem. Ak by spadol dolu, mohol by zlomiť nejaké teleso a tak vykonať prácu. Mohli by sme povedať, že kokosový orech má potenciál vykonať nejakú prácu. Napnutý luk na obrázku v tom momente nevykonáva prácu, ale môže to urobiť, ak strelec pustí povraz. Telesa v minulých príkladoch majú energiu, lebo sa nachádzajú v určitom mechanickom stave. Mechanický stav môže byť pohyb, poloha, alebo pružná deformácia telesa. Preto aj energiu, ktorú majú, nazývame mechanickou. V prvom príklade guľa sa pohybovala a preto mala energiu. Takú energiu nazývame pohybovou alebo kinetickou. Pôvod slova je grécke slovo kinesis, čo znamená pohyb. Kinetickú energiu budeme označovať E v indexe K. Potenciálna energia je tá, ktorá je podmienená polohou telesa. Preto ju nazývame aj polohová. Energia kokosového orecha je podmienená jeho polohou na nejakej výške a energia napnutého luku
je podmienená polohou jeho častíc. Potenciálnu energiu budeme označovať písmenkom E v indexe P. Teraz povieme niečo viacej o kinetickej energii a zistíme, čo na ňu vplýva. Kedy klinec zabijeme hlbšie do dosky? Keď sa kladivo pohybuje väčšou rýchlosťou alebo menšou rýchlosťou? Odpoveď je samozrejme, keď sa pohybuje rýchlejšie. V tom prípade kladivo má väčšiu kinetickú energiu. Môžeme uzavrieť, že keď je rýchlosť telesa väčšia, jeho kinetická energia tiež bude väčšia. Inak to môžeme povedať, že sú rýchlosť a kinetická energia priamo úmerné. Vlastne, kinetická energia je úmerná so štvorcom rýchlosti. To znamená, že ak sa rýchlosť väčší dvakrát, energia bude väčšia až 4-krát. Teraz pozorujeme, ako hmotnosť vplýva na energiu. Ktoré kladivo zabije klinec hlbšie, ak sa pohybujú rovnakou rýchlosťou? To, ktoré má väčšiu hmotnosť, alebo to s menšou hmotnosťou? Odpoveď je samozrejme to, ktoré má väčšiu hmotnosť. Teleso, ktoré má väčšiu hmotnosť, bude mať aj väčšiu kinetickú energiu. Môžeme povedať, že sú hmotnosť telesa a jeho kinetická energia priamo úmerné. Na základe toho, čo sme doteraz povedali, by sme približne mohli uzavrieť, aký bude vzorec pre kinetickú energiu. Vzorec nie. EK sa rovná M krát V na druhu lomené 2. M je hmotnosť telesa a V jeho rýchlosť. Skorej, ako čo budeme robiť matematické úlohy, musíme vedieť, ktoré sú zodpovedajúce jednotky pre všetky veličiny. Budeme používať jednotky v medzinárodnej sústave jednotiek. Pre energiu je to joule.
Прегмотнуть кілограм. А преріхлость метр на секунду. Прва улога. Мотнуть тілеса є 7 кілограмів. Його рихлость є 4 метри на секунду. Випочитай, аку ма кінетичну енергію. Найперв отазка пре вас. Су всеткі єднотки зодповідаюце? Vidíme, že áno, a teraz môžeme napísať vzorec. EK sa rovná M krát V na druhu lomené 2. V nasledovnom kroku namiesto značiek napíšeme hodnoty. Dávajte pozor, musíme umocniť aj číslo a jednotku rýchlosti. To znamená, že bude aj 4 na druhu, aj metr na sekundu na druhu. Štyri na druhu je 4 krát 4 a to je 16. Keď všetko vypočítame, dostaneme 56. Teraz je potrebné určiť, ktorá bude jednotka na konci. Jednotky som úmyselne napísal v takomto tvare, ako čo vidíte, aby sme si niečo všimli. Spamätáme sa, že je kilogram krát meter na sekundu na druhu vlastne Newton. A Newton krát meter je vlastne Joule. To ste sa už naučili, keď ste hovorili o mechanickej práci. Inak si môžete len zapamätať, že jednotka energie Joule. Úloha číslo 2. Biliardová guľa má hmotnosť 16,5 dekagramov. Ak sa pohybuje rýchlosťou 10 metrov na sekundu, akú má kinetickú energiu? Najprv si zapíšeme údaje. Hmotnosť označujeme písmenom M. Rýchlosť označujeme písmenom V. Veľkosť kinetickej energie EK je potrebné vypočítať. Riešenie. Pozorujeme jednotky. Sú všetky zodpovedajúce?
Hmotnosť je vyjadrená v dekagramoch. Musíme ju premeniť na kilogramy. Dekagram je jednotka menšia ako kilogram. Budeme potom deliť alebo násobiť. Ak ste zabudli, spamätajte sa, ako meníme dináre na eurá. Musíme deliť. Ktorým číslom vydelíme dekagramy, aby sme dostali kilogramy? 1 kilogram má 100 dekagramov, preto delíme číslom 100. Ak vám je ľahšie, môžete najprv premeniť dekagramy na gramy a potom gramy na kilogramy. Napíšeme vzorec. Potom sunieme hodnoty. A dbáme na mocninu. Keď všetko vypočítame, dostaneme 8,25 džaulov. Tretia úloha. Hmotnosť telesa je 500 gramov. Rýchlosť telesa je 28,8 km na hodinu. Vypočítaj veľkosť kinetickej energie toho telesa. V tejto úlohe ani jedna jednotka nie je zodpovedajúca. Gramy musíme vyjadriť v kilogramoch, kilometre na hodinu v metroch na sekundu. Keď meníme gramy na kilogramy, budeme deliť alebo násobiť. Budeme deliť číslom 1000. Dbajte, že keď raz napíšeme 1000, viacej nemáme gramy, ale kilogramy. Dostaneme 0,5 kg. Teraz premeníme kilometre na hodinu na metre na sekundu. Číslo odpíšeme, kilometer premeníme na metre a hodinu na sekundy. Nezabudnite, že prvým číslom násobíme iba čitateľa v zlomku. Dostali sme 8 metrov na sekundu. Teraz máme všetky jednotky zodpovedajúce a môžeme pokračovať s úlohou. Znovu píšeme vzorec. Potom sunieme hodnoty. Dbáme na mocninu. A keď všetko vypočítame, výsledok bude 16 džaulov.
Teraz odvodíme vzorce pre hmotnosť a rýchlosť. M sa rovná 2 krát EK lomené V na druhu. V sa rovná pod odmocninou 2 krát EK lomené M. Teraz môžeme pokračovať s úlohami. Zapíšeme úloha si údaje. Automobil sa pohybuje rýchlosťou 108 km na hodinu. EK je 810 kJ. Hmotnosť cestujúcich označíme jeho ako MC. Ak je hmotnosť cestujúcich, potrebné je vypočítať najprv celkovú hmotnosť vozidla a cestujúcich M a potom aj hmotnosť vozidla, ktorú môžeme označiť MA. Zapíšeme si údaje. V je 108 km na hodinu. EK je 810 kJ. Hmotnosť cestujúcich označíme ako MC. Potrebné je vypočítať najprv celkovú hmotnosť vozidla a cestujúcich M a potom aj hmotnosť vozidla, ktorú môžeme označiť MA. Riešenie. V tejto úlohe musíme premeniť obidve jednotky. Najprv vyjadríme kilometre na hodinu v metroch na sekundu. Teraz musíme premeniť kilojouly na jouly. Predpokladám, že už to viete urobiť. Je to podobne, ako keď meníme kilometre na metre. Ak sa nemôžete spamätať, rozmyslite si, čo označuje K napríklad na YouTube. Koľko by to bolo 810K lajkov? To je 810 tisíc lajkov. To znamená, že máme násobiť číslom 1000. Napíšeme vzorec. M sa rovná 2 krát EK lomené V na druhu. Sunieme hodnoty a dbáme, že pre V na druhu bude mocnina aj pre číslo, aj pre jednotku. Vydelíme čísla a dostaneme aj jednotku v dvojitom zlomku. Tu sme joule vyjadrili ako kilogram krát meter na druhu lomené sekunda na druhu.
Zlomki, v ktorých sú jednotky meter na druhú lomené sekunda na druhú, môžeme skrátiť. A dostaneme 1800 kg. Toto je celková hmotnosť aj automobilu, aj cestujúcich. Teraz vypočítame len hmotnosť automobilu. Výsledok bude 1600 kg. Piata aj posledná úloha, ktorú dnes robíme spolu. Veľkosť kinetickej energie je 126,15 kJ. Hmotnosť telesa je 0,3 tóny. Vypočítaj rýchlosť telesa. Riešenie. Najprv premeníme kilojouly na džouly. Potom aj tóny na kilogramy. Teraz máme zodpovedajúce jednotky a môžeme napísať vzorec. V sa rovná pod odmocninou 2 krát EK lomené M. Teraz napíšeme hodnoty veličín. Po násobení a delení pod odmocninou dostaneme 841 joule na kilogram. Joule môžeme zapísať ako kilogram krát meter na druhú lomené sekunda na druhú. Kilogramy môžeme skrátiť. Keď vypočítame odmocninu, dostaneme 29 metrov na sekundu. Nakoniec to, čo máte najviacej radi. Domáca úloha. Prvá úloha. Hmotnosť telesa je 50 kg. Jeho rýchlosť je 7 metrov na sekundu. Vypočítaj, akú má kinetickú energiu. Druhá úloha. Motocykel a motocyklista spolu majú hmotnosť 260 kg. Ak je ich kinetická energia 133,12 kJ, akou rýchlosťou sa pohybujú? V tejto úlohe motocykel a motocyklistu treba pozorovať ako jedno teleso.
Ďakujem za pozornosť. Všetci tí, ktorí sledovali do konca, získali smajlíka. Buďte usilovní a dovidenia.